Milí koledníci, dobrej noviny. Teším sa, že aj tohto roku sa môžem k vám prihovoriť. Dnes nie síce tak ako minulý rok z Baziliky Svätého Kríža v Kežmarku. Dnes tu zo Spišskej kapituly, keďže lockdown nás gniaví aj tento rok. Ale my sa nedáme. My sa pousilujeme o to, aby sme konali dobro vždy a všade. Blížia sa Vianoce a hoci obmedzenia budú i naďalej, aj tohto roku chceme byť nápomocní tým, ktorí sú v núdzi. Tohto roku to sú deti a chudobné rodiny v Ugande. Chcem vás povzbudiť k takej tvorivosti a vynaliezavosti, ktorú zdôrazňoval aj svätý otec pápež František pri tohto ročnej návšteve. A verím, že vy, milí koledníci, naozaj vo svojej vynaliezavosti dokážete objaviť také spôsoby, ktoré budú užitočné pre všetkých, pre ktorých tohto ročnú dobrú novinu chceme ponúknuť. Chcem vás povzbudiť, aby ste sa s chuťou a s dobrou vôľou zapojili do tohto dobročinného diela. Ponajprv modlitbou a takým duchovným prežívaním adventu, aby sme heslo tohto ročnej dobrej noviny poďme spolu niečo dobré podniknúť, aby sme ho mohli potom naozaj uskutočniť nie len v rovine tých finančných darčekov, ale ešte viac aj duchovnej pomoci. K tomuto chcem vás všetkých povzbudiť, aby sme zostávajúce dni adventu zúžitkovali aj v duchovnej príprave a na webovej stránke dobranovina.sk nájdete ďalšie informácie a usmernenia aj ohľadne tejto duchovnej prípravy, ale aj samotného koledovania dobrej noviny. K tomuto všetkému vám vyprosujem hojné Božie požehnanie a nech vás dobrotivý Pán zahrňa svojimi dobrodeniami v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.